Ale čo tu ty robíš? Idem do Monterey. To vidím, ale prečo? Musím urobiť ešte jeden reparát. Aký? Je to reparát z predmetu. Ako milovať jedného sedliaka a dosiahnuť, aby aj on miloval mňa. Dobre. Nie. Ale... Nie, nič nehovor. Možno ma už neľúbiš, ale ja musím. Áno, máš pravdu. Neľúbim ťa. Milujem ťa. A kde máš kufr? Žiadny nemám.